čus, vítam ťa u nového videa z ZB Duo Cash Cupov. Budem rád za follow, like, comment. Čus. Počkajte na sifon. A tu je niekde, sifon tu není, vole. Nie, je. A je? Koľko? 1, 90. Aha. Chceš ísť? Hej, on uskajú crack. Vajty? To určite. Tá flejta, čo nemá masku, má vajty. 20? Vem tá auto. Pade? 100? Za tebou? Idem tam. Alejandro Garnacho. A je tu! To je kokos! On tu... Ja dostal asi 110, ale... Dávaj mi náš, nice. Jedno. Blondína. Bruneta. On je za tým. Aj blondíny sú pekné. Crack? 40 white? On pikuje. 45 white dostal. Ah! Letí tu, oni sa tu budú fajtiť zase. Dopy! Čo? Tu sa fajťa. Prosím, vyžero. Títo sú pometení, títo. 120, crack 100 pade, v tom kričku. Crack, dead, poď tohoto, on top 3. On je debil, on je pometený. Ja ho idem. Je tam ale jeho teammate. Píš po tom druhom. Čo? Doká, poď to. A idem po tom, on má jedno, on je fakt najhorší, Tam dole, pod bunkrom. Tu je. Pod bunkrom. Jo, Jau, ale ja som vám išiel. najhorší. No tak poď asi na ňo. Ja ho idem. Dobre, bielý uteká, ja idem po tom bielom. Dead? I tu toho druhého, tu je, Kde? choď ho. Tu hneď dole. Crack? Ty vole, ja zase mu oberám za 40. A medaj, na to sa mi neubí. A už nemá a už je nesko. On letí na mňa. Kde? Na za mnou. Ticho! Ja ho hneď budem. Choď na... Tu je za mnou! Kde? Co dať to volá? On tu proste... On pôjde zľava. Daj mu jebot. To si ty, kámo. Doraz si ho, iba si ho doraz. Bude zdravý. Bož, ty máš jebot, ty vole. Dáš? 60, 90, crack, dead. Zgabal nás dormu vodák. Hej, Babo? To je iný. Poď ho potom, kostiami. No poď. Koľko tu do pi... Čo sa ľudí je? stalo? A poď do zóny. Počkaj, hodím. A ďalší! Vidím. To je tá medaila, čo zabila. To je blázon, pozor, dá si to vyvyššie. On špekuluje. 170, poď! Ich? Impuls, hej. Dúfam, že sa nám to podarí. No a späť. Je to. Ja mám 1.600. Oni mi dali double ding, lebo mne to sa podarilo až moc dobre. Asi. Ne, som chill. Ty si bez. Ja som Dostal bez. tento kripel. Aha, to je pre teba úplne iný tým. No, veď 2 týmy sú tu. No, dobré, ja som dostal to druhého. Ja mám meskit. To mi pomôže, tu mám už 2. To je 0 ešte! On je ešte 0! Ja nemať pištol! No tak nechápem, kamo, a to sú dvaja, ale sú úplne z iných týmov. Takže... Do kurva... Nice. Doraz jo. Asi. Kamo, ja som... Tu jak ho hituješ? No, jakého si... Ja tam idem. Bá! To je ona. To je tá serenáda skúr. Slabá. Dám sa, raz. Poďme tam, oni ťa uvidia, oni sú po mňa hneď tu, jak je hore. Tak mám ostať tu, kde som? Ja neviem, oni... Už idú. Tomu druhému. 30 white? 30 white? Ďalší tým mu dával. Ja nemám ako sa zatiaľ dostať. Ja za nami ďalší tým.
Ja musím kepiť za šutrakom. Daj mu pokoj. Au! Váne, ty pokoj. Som strom, vy debili. Dá, aby nás nepočuli. On mi pozuje jeden tu. Dead! To je tá. Pade? Svinia serenada. Jo. Dead! O, tá serenada ešte skapala. Krek! Táto má jedno. Tam má krek. Dobre, on mi pozuje a idem za teba. Pade? Ja potrebujem regenerate, nice. Ja som to tak vedel. Proste ťa vytrhneš, že... Ja, No si dead, dobrý. Prečo nemáš impu? Ja si už budem dávať impu, že som Ja už kontrolujem kričky, kámo. Voda nebo. Tak nechceš byť v zóne... Piči. Ako mu kryť? Sa mi podarí. Uteč. Mám ťa kryť, alebo mám uteč? Uteč. Neviem, smerom za tebou. Ani im pozriem. Zóna nám vyšla ako taká dobrá. Idú. Prosím, iba choďte impulzom. Vy ty to pred nami. Tam asi idem. No choď. Som v baraku. Čistka. Kde je tá čistka? Neviem, ticho. Prekopáva si to tu. Pod nami je borec. Tu poď. Ti jebe. Pozor, podnútra. 19, sorry. Vnútr buď. Jemu vyšla zóna. Dobrý. Takže popo idú okolo nás. To je tá. Pozor, impička. No, vzadu, za nami, pozor. Dead. Nice, mám dead na zónu. Mám dead. Ja som dead. Mám horek, mám dead. Nice. Si insane. Tam máš fajtky. Ide to. Ty si ale bez, nice. Ja nemôžem strabovať, nevidím. 34, 450, 80, 100 krek. Idem, ale pozor, ja to nedostanem. 102? Nice, kde je? Zaraz mám smohliu. Nice. Oni nič nemajú. 30, 60. 106? Čierna? No. Jedna ide. Dobre. Počkaj, ja hodím múzer. Bože. Rýchlo, hoď! A kde sú? Tuto. Dole. Oni sú tam, oni pôjdu na chvíľu. Budem musieť Dál ísť. sú pizza. Už nebudú mať žiadne hely, ak ich dáš. 30, ja som padol. Ja som to dosral, krečka to má jedno. Ja som to dosral! No. Ty vole, kámo, lebo... Kámo, dobre, to som ja dostal, no. Len to musíme byť na tebe, lebo... Môžem. Nemôžeš. Tam, v tom bunkru sú tí, čo ma zabili. Tí, čo streamujú. Tam si vidieť, a nie sú v zóne. Nie si vidieť, ale si v zóne. Je tá pištolka strieľať sama vysoko. Vieš ako myslím. Poď vole. Debilko. Nice. No ide, kámo. Kde si? Hore. Tak by som ho tak išiel. Dostal? Choď. Ja som padol, hej? Nice.
si nemal robiť, kam som to skoro lúzol. Hej. Mám lepší lúz, mám lepší. A tu je ďalší tým, hej? Ja ti dám info moju z celého Fiza. Len keby nemíňaš IMPčka na pit. Ale ja som ho proste hodil dobre. Počkaj, nie je tu okno? Je. 2. Vidím ho. Kde? Šedé, čisto. Crack 100? On sa krkol. Crack znovu. Tá posledná. Nice. Crack. Nice. Poď. Môžeme? Daj mu. Poď, počkaj, poď. 3, 2, 1. 20. Dead. Ty si insane. Ty koko, som strašne dostal do pit. 100! Teda ten dostal. Nice. Jako sme mu vylepili. Chceš ako do rovku mne zakempiť. Po mne asi. No ja im dám. Idú? Hej, už išli dávno, tam sú. Chill, to zvládne, že bez. Ale to nie. Poď. Na tvoj. Jeden čak si nechám. Tam ty vzadu. Ja viem. Stop, crack! Dead! Nice. Nepiť, ne. Dobre, no neresne. Chill. To neresne. Co? Chill. Poď tu, už môžeme byť tu. Prosím. Dobre, to zdá. Poďme za to. Za ten kameň, či za čo? Hej. A tu je plne solo. Ale Sebastian tu kempia rovno. Dvaja. Ale ja aj môžem... Nechcem kecať, ale tu je solo plne, aby som išiel. Nechcem kecať, ale. Crack. Dvaja. Dobre, No poď tam... tam ešte jedno a ideme na nich. Zhora a poď, hoď. Čo dostali? Dobre, chill. Obidva. No čo? Už máme iba 3, hej? Nice. Tuto je duo. Oni sa pušujú, kamo. 130, au, prosím, Lily. Dobre. Dobre, to Top je. 10, teraz to musíme dať. Poď. Out healuje. Dobre, jedno. Musíme dáko ísť. 100, ten čo išiel. No poď daj fíz ešte raz, nejme. Poďme. Jebem IMPčko. Dostal crack. Poď za mnou. Nie, nechod za mnou. Poď tu. Dáme. Pozor za nami, Sebastian. Tu je. Mám ho. Dobre, vybehli. Nie, nevybehol. Dostal crack, dobre, vybehol. Knock! Nice. Poď, babuj. Prebijam, vydrž. Tam hore pôjdeme. Crack. Dead. Impulzy, ber. Impulzy. Mám, poď, hore. Tu je duo. Crackujem ich. Jeden crack. Už nemám, hej. Išiel ho na haj. On tento impulzu tuto. Jedno. Pozor, tu je. Omylom som padol tu, chill, ale. Za nami je Ja solo. ho idem. Zabij ho. Dead. Nice. Za nami je solo. 1v1. Idem ho. Nice! Let's go! Back. Si to Aha, myslím impulzy fajn. tam. Tam sú impulzy. Super borc. Dal si mi do... Stresujem. Výverne. Ja ti verím, ale tak sa na to. Odbindová. Na strede, zelená súbredníka. 120. Tak. Halušky skapala, že to je on teraz. Ale poďa sa. Máme jempička. Ja sa dám. On je cheater, hej, utekaj. Fakt? Ale je worst cheater, on je worst cheater. Chceš iba ísť po tebe. Čo sa práve teraz deje už. Už idú. Tu je dole. Zdaj bunkrát na jednu IMPčka. To je ten cheater. Aha. To je v piči toto. Vedia nás. Môžeme ísť do piči. Ne, iba o mňa vedia. Tebe nevedia, čo sa hýbeš. Kamo. Dostal. O tebe nevedia do pit... A
A jak to sa hýbeš, kámo, keď tebe nevidia, chápeš to? Nechápem. Daj mu pokoj, ty sviňar, jeden Zdrhneš? crack, vole. Hej, zdrhnem. Ja ti Ale príde nie, hore, neviem. dám ti 2 čaky. Chceš to? Že? Dobre, tak ideme. 3, 2, 1. Pekne. Znovu som to, mám jedno. Má jedno. A ja. Bubble? Bubble, kde si... Healujem sa, hej, mám jedno, mám 2 na zape. Hej. Daj si bubble. A on má jedno, kámo. Ide ťa. Nejde. Noko si... On má jedno. Ty pičo. Ja nemám Ty deši. si ho noko? Nice. Hej. Hlavne ho do vody nedaj. Pricháč. Bubble. Ty pičo, mňa to proste bagne. Tu máš. Poď dovnútra. Do piči. Toto je úplne worst, toto tu. Asi nás pôjdu, hej, no. To je nula, toto. To ti mohol dať ten bublík radšej. Top 15. Nice. Ja to sorry. Nice, si gold. Si jak však v zóne. Odťa pik. To je nula toto. Tak. Dešujem sa. Možno choď na 50 deck. Máš nok. To je nok. Skús, či nemá... Tuto, hneď vedľa. Tu, či nemá dačo, vieš? Impulsy má. Tam ti takto vôjde do toho, lebo to bude chceť. Ja som nič netrafil, som najhorší. Ja vidím dvoch. Jeden zdrhol do zepy, druhý zdrhol za ním. Fajte. On dostal crack. Poď. Vyžral som! Vyžral som jeden, hej? A kde sú? Tuto! Nejebem sa. Poďme. Mne to nedalo. Jakže nedalo? No poďme tam. 100? Crack táto, taká crack. Tak lebo obidva išli po mne, no. Čo chceš? Jedno? Dead? Nice. Crack? Nice. Jedno? Nemôžeš ti dať za 30? Prebi si. Tu je dole, ide ti. Dead. Ja by som ho dávnejšie zabil, ale proste mi dá 30-30. No, aká ja môžem dať? Tak mu daj. Ja neuvidím, ale... 130, crack, hejska, whitey, 68 white. Hezko, ja nemôžem trafiť, lebo nezlom uhla. A poďme, ideme. Netrafil, chill. Mňa, hej. Pade, hezka. Dead! Nice. Ja nebol mi, ne? Hore, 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 hore! 30? Poďme na impička, pále. Asi ho ide. No proste daj fizz a impuls. Tak počkaj, ideš so mnou. Nice. Ticho? Tu je na strome! To vedel. 441. Mám impička. Ja som dole. Idú ťa obidvaja. Veď áno, lebo sú močky. No to viem fajtiť. Tam to sú proste budú kempiť na strome. Jedna malá, jedna. Tam. Prav. Niekde. Ja som mám pocit, že som mal kroky. Neviem. Jo, máš pravdu! Dá mi stopade. Crack, dá mi. Nice. Aha, už sú tam dve. Aj tvoj skin, hej? Oni o mne vedia asi. No už aj o tebe. Idú impulzom. A na mňa, nie? Mňa chcel.
Hajzlik. In-game Tenzio. Postihá, kámo, SROčka. Dead. Tu buď. Nice, pekne. Som najlepší, kurva. A, bunker? Dešem? Hej, poď. Dead ešte. Poďme tam, ne asi. A to, Ten nás preletel, dobre. crack. Dobre, odovde sa. To je free kill. Dead. Si B, jest. Po naspäť opatrne. Nemal nič, mal iba... Poď naj, mám naj. Za nami, za nami, za nami! Pod nami, pod nami, pod nami. Tu napravo. Dobre, jedno. On pôjde teraz, tu je solo. Hej. Ja ťa, ty ma bugujem. Krik! 60 white! Majora má. Nie! Nevadí, poď. Tu je pozor, ďalší. Poď za mnou. Míňam posledný post. Chill. Healer. Držím, pozor. Pod nami. Kadiaľ ide to za mnou, ja neviem, kde som. Pozor. Dead? Idem do zóny. Ja mám jedno. Idem tu naspäť. Bubble? Musíme ísť tam, Filip. Naspäť, ku nám. Pozor! Sorry, Tu si kok. sorry, fakt, ja som nevedel, že tam ideš. Tu hore, Filip. Bubble som hodil, poď ku mne, ak môžeš. Niekedy budem môcť. Dead? Nie, si go. Tu, ja som dead. Na proste je spamal zborec. Oni sa fajte sa! 2v2! Jo! Prosím. Koľko to je? 300.